Dobre ma počúvaj. Musíš... Co se tam sakra děje? Ešte sa uvidíme. U svaté Afrodity, co to tady je? Svatého Apolona, co to tady sakra děje, Armesi? Kdo to byl? Hades. Cože? Jak můžeš tady pustit Hades? Co jsi mu řekl? Armesi, řekni mi všechno, co jsi mu řekl. Nič som mu nepovedal, on mi niečo chcel povedať, ale kvôli tomu, že ste prišli, nestihol. Nemůžu za to, že se snažím chránit. Potřebuju tě. Potřebujeme tě všichni, musí se být Mary. Tak se připrav, vyspí se a zítra jdeš, rozumíš? Dobre no. Aj bože, to bola ťažká noc. Dobré ráno. Kde je generál? Musí jít na frontu, takže dneska tě budu trénovat já. To bude ťažký deň. Čo máme dneska za úlohu? Dneska, no zaži, rozcvička a potom menší souboj. Dobre. No, šlo ti to dneska lépe, o dost lépe, než minule s generálem. Sledoval jsem vás souboj a myslím si, že bys to aj vyhral. Ďakujem. Možno je to asi tým bohovým štiktom alebo niečo také, som syn boha. Môže to byť niečo tým, neviem. No možno to je. No nevyzerá to bohužiaľ tak, ale čo už nejak sa budem musieť naučiť. No nic, tak příště budem se vrhnat na ty chiméry. A kedy sa na to ide asi? Zajtra, pozajtra? No, řekl bych, že zítra. Jak král čo povedal? Zajtra alebo jak? No já se ještě zeptám, ale přijdu ti říct večer. Dobre. No viete, tak je to veľmi vysoká cena. Tady si. A áno. Čo sa deje? No mluvil jsem s králem a měl bys jít za ním. Chci se slyšet a něco ti říct. Jo a zítra už jdeme na ty chiméry. Takže se zítra už připrav a přijdeme pro tebe. Kolem 6 ráno. A je to dosť ďaleko odtiaľto, či? No jak se to veme? Dobre, rozumiem. Král bude vo svojom chráme? Ne, bude ve svém, no. Altánku. No, dobre, dobre. Ďakujem. Dobré. Zdravím, pane, potrebujete ma? A Hermesi, vítám tě. Pojď se mnou. Čo sa deje? Musím si Tentokrát. se porozprávat. Jasné. Stráž, teďka vás nebudu potřebovat. Takže Hermesi, zítra jdete na chiméry, že? Áno, bol už za mnou poručík, myslím, alebo vojak a hovoril mi niečo. Hovoril mi ohľadom toho, že mám ísť hlavne za vami, takže... No tak to je dobře. No, potřeboval bych ti říct pár věcí, že bude to dlouhá cesta, že to budete asi tak za den. Ale musíš se hlavně trefit do srdce. Ano. Chimerám. Ano. Koľko ich, Trefíš, tak... pokiaľ sa môžem spýtať, viete presný počet, koľko ich tam bude, alebo? No, 3. Oh. Ale se budeš mít ještě nějaké menší vojsko u sebe, takže... Rozumiem. Posnažím sa. Když zabiješ chiméry, tak tě zasypu zlatem. To budem poctený, ale nemusíte byť až taký štedrý. Ale prečo nie? No, Budem sa snažiť. Koľko vlastne vojakov ide? 2 a 3 idú so mnou, tak nejak. No, jo. Takže výprava bude dlhá, jedlo, všetko budeme mať. Ako zásoby. No, měli byste mít. Poručík mne šeč také posiela, že budú tam aj nejaké menšie dedinky alebo chatky naproti, takže občas, že tam prespíme a tak, že vraj. Budou, no je tam taková menší vesnice. Tak je dobre. A to som ešte chcel, že včera večer ma navštívil Hades. Cože? Áno, v tomto malom bytíku, čo teraz Hades ma navštívil. Chcel mi dať nejakú úlohu, lenže generálovo vojsko, generálová stráž nabehli hore, lebo počuli nejaké zvuky z môjho domu, takže nabehli tam. Hades v tom momente
zmizol a povedal mi, že ešte sa uvidíme. No, tak to je docela... Niečo odo mňa chce. Hovoril mi, že keď to neurobím, ma zabije. A nevíš, co chtěl? Nie. V tom momente, ako mi to už išiel povedať, tam nabehla stráž. Povedal mi, že ešte sa uvidíme, takže... Takže předpokládám, že se dneska asi tobě jak prostě... Už párkrát som mal s ním, že hovoril mi aj dosť na niečo, ale to boli nejaké náznaky, ako keby na niečo, alebo ja totálne netuším, no nevadí. Zajímavé. Presne tak. No tak dobře, Armesi. Tak přeju ti, až se ti to podaří a máš rozchod. Ďakujem, pane. Drž se. Dneska náročný. Tak som tu. Ježišmaria. Zase ty? Sme sami? Áno. Stráže dneska nemajú hliadku. Tak. Vráťme sa teda k téme, kde nás minule tvoje stráže vyrušili. Počúvam. Mám pre teba istú úlohu. Keďže si poloboh a ja mám jeden predmet, ktorý, obávam sa, dokáže otvoriť iba poloboh. Keďže ho dokáže otvoriť iba smrteľník, lenže bežný smrteľník by zomrel, keby to urobil. Preto som vyhľadal teba. Takže žiadáš odo mňa, aby ja som ukradol skrinku a doniesol tebe? Alebo otvoril ju a niečo bude v nej? Tá skrinka nie je v našej dimenzii, ale nie je ani v pekle. Je to v tzv. 4. dimenzii, ktorú, určite ju nebudeš poznať. Princíp je, že ja v nej nemám dostatočnú silu na to, aby som tam ovládal, takže je to celkom dlhá výprava. To bude ale výprava. Do tejto dimenzie sa vchádza cez peklo. Tam som pán, takže tam to nie je problém. Fajn, poďme na vec. Ježišmaria. Fúra ťa ide ale teplo. Ide. Nož, je to peklo. Moja zem. Tak. Tento portál tu bude do zajtrajšieho rána. Máš možnosť si to premyslieť. Ak áno, prídi. Ak nie, bohovi neujdeš. Rozumiem. Dobre si to rozmyslí. Kriste. Jak sám rozhodnúť? Ísť či nie? Nevadí, musím sa odtiaľto vypáriť, nie že prídu stráže. Doriteľ, čo zajtrajšia výprava? Bože. Musím ísť. Som tu? Zavrite bránu. Poď, ideme. Čo to bolo? Tak, vítaj v Nedri. Alebo v pekle. Toto je moje kráľovstvo. Ale najprv, za chvíľu tu zhoríš. Daj si toto. Čo to je? A mám pre teba ešte niečo. Keďže budem potrebovať tvoju pomoc. Slova to nevyriešia. Bože! Bože! Čo to sa to so mnou deje? Za niekoľko hodín začnú pôsobiť časť mojich schopností, ktorú som do teba práve vložil. Bože môj. Budeš odolnejší a budeš silnejší. Taktiež budeš mať obmedzenú schopnosť ovládať oheň. Dá sa ti na tej našej výprave dá sa povedať, že sa ti bude hodiť. Čo skoro vyrazíme do 4. dimenzie. Čo teraz? Teraz sa pošlem späť do tvojej dimenzie, ale neboj, čo skoro sa uvidíme. Ježišmaria, tieto jeho teleporty nenávidím. No. Čo keď som urobil chybu? Čo keď som to nemal robiť? No, už to spočíva len na jednej otázke. Mám moc. Zneužívať to nebudem. Nie som sviňa. Ale teraz záleží na dvoch otázkach, medzi ktorými sa budem musieť rozhodnúť. Pomôcť Hadesovi alebo svojej vlastnej krajine.